Takže to, keď sa pomýlim, tak vtedy rožde fakt na nič zase. No. A sa nevedel sústrediť. Hotovo? Hotovo. Zaujímavé, že on to robí automaticky úplne. To bolo neuveriteľné, že ani raz sa nesekol. Ja keď som si na to dával pozor, tak pri prvých, daj mi tomu 4 rožd, tak som sa na každom pomýlil. Dá som, počkaj, pokazil som to. No. Potom už obuje. Sorry, pokazil som to, som si všimol, lebo mi nevychádza. Dvíham ho, ako chcem, hej? Ako chceš. Ježiš, matko Božia. Aha, takže nie ako chcem. No, chytíš ho ako chceš a zdvihneš ho tak, aby si nič nerozbil. OK. Riešim len kancelárskú prácu, takže pre mňa je toto... To je ako zážitok, fakt. Boľavý zážitok. A ako dlho to robíš? 4 roky. Na tejto dielni 4 roky. Ako rýchlo si sa zaučil na toto? Ne, za týždeň. Fakt? A nie, to nie asi. Takže keď to budem týždeň robiť, budem taký šikovný ako ty? No, na to musím mať nejaké proporcie možno, si myslím. Aha. Nemá to v sebe, no, tá základná pohybová aparatúra, ktorú človek potrebuje pre nejakej práci, tak tá mu asi zjavne chýba, takže možno preto bude taký ťarbavý. Obúvam ako topánku obúvam? Nie, obúvaš takto. Nadvineš púzdro. Aha. Tu len trošičku zakrútiš a rohom ju vložíš. Aha. Dovnútra. Okej. No, a ten obúvak si chytí trošku nižšie asi. Aha. Čím vyššie držíš, tak tým sa to horšie, vieš. Aha, dobre. Čím nižšie. Musel by sa dlho zaučať. Takýchto som tu ešte nemal. Vôbec sa nepotí človek pri tom. OK. Dobre, trošku sa utriem, lebo sa mi potí tvár. Niekto si nosí do roboty jedlo a niekto uterák. Takže som si natiahnuť, to zohnúť. Kopso, jak to udržíš? Počkaj. A potom strieľam? No prstami to prídu. No, tak. Kokso. A teraz 5 kramelí. No to mi už ruka za celé. Dobre, poď, prosím to dorobiť. Tak, toto už pristrelím. Prosím, nemusíš držať. Stratený prípad. Čo sa týka výroby rožtov, tak on je stratený prípad.